Sarka, prečo nosíš to pyžamo naopak? Lebo si to chcem tento vek hladkať. To je zad a otoč sa. Toto je predok. A ty si spinkala takto celú noc? Áno. A to sú zázračné krídelka? A sú zázračné. A čo musíš s nimi spraviť? Zlietnúť. Wow. Takto a takto. Tak. Sarka, ty si dnes kto? Cukrová tanculienka. Cukrová tanculienka? A to odkiaľ si prišla na takéto meno? No, lebo som taká. Si taká však? Sarka, kedy pochopíš, že lakovky sa nenosia na začiatku novembra? Ale ja ich mám... Ale ja ich nosím ráda. To ja viem, ale za chvíľku bude fakt zima a potom už ich nebudeš môcť nosiť, dobre? Dobre. Dohoda? Dohoda. Takže už si dáš normálne čižmy, hej? Dobre. Keď bude sneh, hej? Áno. Dobre. Poviem ti, čo máte na obed? Áno. To je inak so Sarkou náš ranný rituál, však, že na červenej si čítame čo? Čo máme na papanie. Že čo máte na papanie. Takže počúvaj dobre, čo máte na obed. Na obed máte dnes špenátovú polievočku, pečené kura a rýža. Máte kváskový chlebík a ešte aj mrkvovo-jablkový šalát. Morčacie kúsky, vývar zo špikových teliacich kostí s cestovinkou a zeleninou, to je polievka. S kôprovou omáčkou. Máte pomaranč. A viedenskú klednu. Jubi! Kledna je inak knedla, len Sárka hovorí knedle kledna. Však? Rakúsku vestu. Poď. Ty vidíš, čo mám na sebe, to je také nemecké. Aký je dnes deň? Dneska je štvrtok. Ja sa ospravedlňujem, ale to sa bežne stáva v živote človeka, ktorý nemá presne nastavený harmonogram. Matej, a ty začal zase točiť vlogy moje. Zase chcem byť starým mladým. Možno sa si nezakryl výražku. No, to si ešte zakryjem. Wir liebe Deutsch, ja. Mám zajodlovať, ale až vnuka zajodlujem, dobre? Ale to je práve, že dobrý materiál, to je... Vieš čo, taký žak, žak je to, alebo taký semi žaž, žak. Ty si stredného vrastu? Ja som stredného rodu. Vrastal ti niekedy chod? To sa dá do toho písať takto, a ešte to aj magnetické. Toto potrebujeme do dnešného sveta. Súhlasím, to je ten obrátený zadok. Áno, ale tam ešte bude, že S plus F rovná sa V, L. Veľká láska. A ty si také mal ešte na základke? To som ja a ty. Áno. Veľká láska, postel praska, ešte V, L, P, P. Aha, to sme nemali, to ste mali taký update, Petr Žalke? Uh-huh. Odkiaľ nejak pochádzaš? Z Karlovky. Aha. Ďakujeme, že zálohujete a záleží vám na našej prírode. To bol taký roborod už. Hlasnejšie? OK. Ďakujeme, že zálohujete. Bože, prepáč, Maťo. One hour later. Ďakujeme, Ježiš, počkajte, s úsmevom. Three hours later. Ďakujeme, že zálohujete a záleží vám na našej prírode. Tak toto som Black Friends je v tej rozprávke. Mhm. Uprostred Petržalky. Ja tu na vás čakám, lebo som videla, že sa mi idete auto a my tá vás stalkujem a sa nehambím za to. Moderujeme pre Slovenskú sporiteľňu s Verčou v Starej Tržnici takú konferenciu biznisovú. A vlastne dlhšie sme spolu nič nemoderovali, čo je úplne senzačné, že sme opäť spolu. A hlavne od momentu, ako sa Mali narodil 2 mesiace a pár dní dozadu, tak vlastne sme si takto ako pracovne obidvaja povyrazili trošku viac. To znamená, že u nás v šatni sa predovšetkým odstriekava. Dobiješ baterky? Mhm, aby som mala energiu. Ty si ako elektrobicykel. To Dominika podľa mňa ešte nečesala niekoho, kto si práve odsáva mlieko pri tom. Na koľko si percent? Maličko ešte. Ó, ideš trojku záťaž.
Dobre. Neboj sa, zaradím peťku a fičíme. Práve tu rozpráva Michal Hanzuš, má podľa mňa veľmi dobré názory a vie sa vyjadriť aj k aktuálnym témam, ktoré presahujú nejaký hokej a dianie na ľade. Chcem ti dať takýto big up, lebo si myslím, že si to zaslúžiš a to, čo si povedal na margo reprezentácie hokejistov, ktorí sú v KHL, je podľa mňa to správne. A treba hájiť tie správne veci. Keď sme pri tej starej tržnici, tak neviem, že či ste v starej tržnici boli v takom tom backstage, alebo v tom zákulisí. A neviem, či ste na Netflixe videli Jeffreyho Dahmera, takého masového vraha. Je to ako zaujímavá podívaná a množstvo zákutí tejto starej tržnice mi tak jemne pripomína múdovo alebo náladovo celý ten seriál. Kúknite sa. No? Ideálne miesto na naštartovanie nejakej garbobrúsky. No ako to zvládaš, pracujúca matka? Dobre, pozri sa, ako bábečinko tuto spinka teraz, keď máme pauzu. No, so sweet. Ráda so mnou moderuješ? Hej. Prečo? Lebo si najlepší moderátor. Ale? Práve teraz v starej tržnici. Mi zabehla káva. Mám rada Kanyeho pesničku Good Morning, ale nemám rada Kanyeho. No tak to zaspívaj. Good morning! Ja idem vystupovať teraz, to nevieš ešte. Áno, áno, z autobusu. Nehrb sa. Lacný humor. That's what you're known for. Ako, Sara? Dobre, no. No, lepšie? Tak ako lepšie ako s tebou asi, ale stále to ešte nie je tam, kde to má byť. Ale dobre. A vaša Sara? Výborne. 100%. Ako vždy. Aj dráhu robili, tá sa im páčila. Dobre. Tá učiteľka je super trpezlivá našťastie, takže... Takže dobre. Dobre. Babi, ideme! Aby ste možno trošku rozumeli kontextu, tak Sara prišla do veku takzvanej prvej puberty, má len 3 roky, ale je to prvé také úvodné obdobie vzdoru. To znamená, že vlastne čokoľvek, čo by malo byť nejak organizované, kde by sa malo tancovať, kde by dievčatka boli v baletnom a boli chrumkavé ňuňu, tak Sara spraví, že nebudem. A Sarka, čo chceš robiť? Chcem sedieť a čumať. Mám jednu fotografiu, ktorá demonštruje to obdobie vzdoru. Tu máme takého asistenta. Daj to na kameru, to daj, nie? Tak, aha. No. Hej, tak toto sú dievčatka, ktoré tancujú a toto je Sára, ktorá túži čo? Láska? Čumať. Sedieť a čumať. Viete, ako sa niekedy moja žena sťažuje na to, že aké mám tenisky, alebo že ako vyzerajú, hej? Tak tento chalan si doniesol také ortopédy, že to keď uvidíte, dobre? Tak opadnete. Musím sa naučiť s tým chodiť hlavne, lebo to není sranda. Ale ty si došiel na lyžiach, nie? No, už ideme rovno potom na chopok najsi. Ukáž, vylož to ešte raz. A to sú asi Balenciagy, nie? Či čo to je? Už to je nejaké traktorky od spodu. Kokos. A to môžeš nové? Vieš, to predtým bola traktorová pneumatika. A to reálne si môžeš ísť ole. Oni sa volajú inak, vieš ako sa volajú, že Defender. Fakt? Jak tvoje auto. To môžeš znamená orať. Si to mal kúpiť a
prísť tak domov. A neprevažuješ sa, vieš, že zo strany na stranu? Je to také vajíčko, že sa naučíš sa tam chodiť, hlavne si musíš zvyknúť, že tvoje chodidlo není široké, jak si myslíš, že je, ale že je trošku širšie, takže uh-huh. Sem tam zavadíš do niekoho. Uh-huh. A vyzerá to akože cool. Yeah. Čo hovorí like? Perfektne. Ty stále robíš hobby. Počkaj, teraz som začal. Aha. Však to je aký nezvyk zase, ne? Však? Keď si každý deň potom ho vyplo na 4 roky, klinická smrť a zrazu čava napojili náhle na prístroje. Nie si už starý na to. Vieš čo, som starý na to, ale, ja, ale počujem ma, ale ľudia potrebujú aj starého vlogera. Tvoj autogram. Kde, sem? Nie, sem, tuto. Sem? Na také malé? Aha. Aha, super. Nevadí, pohode. Sa 5 litrov. Toto si dostal od sponzora. To je pravda, ale to no. Je hodnota. No. Však ale Saifa to odpracoval. Mm. Ani tak nie. Perfekt. Pači. Na bazoš. A tak to bude mať nejakú NFT. Jasné. Toto má nejakú NFT hodnotu. Oskenuje, že jasná NFT. NFT momentálne nemá žiadnu hodnotu, kamarát, takže keby to na to spoliehaš, tak ona. Tak dobré, ale akože a Rytmus má stále NFT. Kámo, až nahrávaš, keď vypneš, tak ti poviem. Ale ne o Rytmusovi, ale ona, som si kúpil. Nemôžem ešte nahrávať.